V nasledujúcom inštruktážnom filme vám predstavíme postup samoinštalácie služieb Magio Optik. Samoinštalačný balík obsahuje router Belkin, Magio Box a optický sieťový terminál ONT s príslušenstvom. Postup inštalácie zariadenia ONT. Zariadenie ONT má niekoľko výstupov. Prvý z nich slúži na pripojenie optického vlákna, ďalšie 4 označené ako LAN umožňujú pripájať router, telefón a Magio Boxy. A do posledného výstupu pripojíte sieťový adaptér. Vybalte priložený optický kábel a pripravte si čistiaci obrúsok. Z konektora na jednom konci kábla odstráňte protiprachovú čiapočku a jemným tlakom otrite čistiacím obrúskom biele čelo konektora. Konektor potom zasunte do optickej zásuvky tak, aby v zásuvke zacvakol. Druhý koniec optického kábla rovnakým spôsobom pripojte do výstupu Optical na zadnej strane zariadenia ONT. Postup inštalácie rútra Belkin. Do žltej zásuvky rútra zasunte žltý ethernetový kábel. Druhý koniec zapojte do výstupu LAN 1 zariadenia ONT. Ďalší kábel zapojte do výstupu s označením Wired a druhý koniec do sieťového výstupu vášho počítača. Potom rúter pripojte adaptérom k sieti a vyhnite antény. Postup nastavenia sieťovej karty. Sieťovú kartu nastavíte vo vašom počítači cestou cez ponuku Štart, ovládací panel, Sieť a internet, Centrum sietí. V zobrazenom okne vyberte ponuku Domáca sieť a zatvorte okno. Rozkliknite položku Lokálne pripojenie a vo vlastnostiach zvolte položku Internet protokol TCP/IPv4 a vojdite do jej vlastností. Skontrolujte položky automatického získania IP adresy a servera DNS a potvrďte. Po týchto nastaveniach reštartujte počítač. Postup konfigurácie rútra Belkin. Pre konfiguráciu rútra Belkin použite priložené inštalačné CD. Zvolte krajinu a potvrďte možnosť v spodnej časti. Prejdite na ďalší krok. Zvolte názov svojej siete a pokračujte. Zvolte typ pripojenia a vyplňte užívateľské meno a heslo, ktoré ste dostali v SMS správe alebo poštou. Odznačte položku Connect on Demand a pokračujte. Teraz sa router automaticky reštartuje, konfiguruje a pripája na internet. Pokračujte potvrdzovaním tlačidiel Next. Postup inštalácie Magio Boxu. Magio Box umiestnite do blízkosti televízneho prijímača. Koncovku ethernetového kábla zapojte do výstupu LAN 4 zariadenia ONT. Druhý koniec kábla zapojte do Magio Boxu do výstupu s označením Network. Pomocou priloženého SCART kábla prepojte Magio Box s televízorom. Ak chcete sledovať programy v HD kvalite, odporúčame zakúpiť si HDMI kábel. Magio Box zapojte do siete a zapnite na zadnej strane. Potom počkajte, kým sa nakonfiguruje. K službe Magio TV Optik môžete pripojiť až 4 Magio Boxy, ale iba jeden vám umožňuje nahrávať. Ak chcete nahrávať aj na iný Magio Box, odporúčame objednať si službu Nahrávanie na ďalší Magio Box. Ak chcete pripojiť druhý Magio Box, postupujte rovnakým spôsobom ako pri prvom, ale ethernetový kábel zapojte do výstupu LAN 3 zariadenia ONT. Želáme vám príjemné chvíle strávené využívaním služieb Magio Optik.